Mini podcasty Podcasty portálu školskej psychológie, o témach duševného zdravia, s ktorými školskí psychológovia spolu s kolegami z inkluzívnych tímov dennodenne pracujú. Dobrý deň, ahojte. Vítajte po dlhšom čase pri nahrávaní podcastov portálu školskej psychológie. Moje meno je Adriana Kruteková, pracujem ako školská psychologička a nedávno som sa pridala k členom portálu školskej psychológie. No a ako svoju premiéru v podcastoch sme sa rozhodli spraviť rozhovor s veľmi dôležitou osobou pre portál a to je Ľudská Balážová. Ľudská, ahoj. Ahoj Aťka, ďakujem pekne za uvítanie. No a Ľudci, možno v úvode nám skús teda povedať, že ako skrsol nápad vytvoriť portál školskej psychológie? Ako to celé začalo? Ďakujem pekne. No, skrslo to presne pred 4 rokmi, v roku 2019, kedy som teda bola už rok na materskej dovolenke. Predtým som teda úspešne ukončila pracovný pomer na jednej strednej škole, kde som pracovala ako učiteľka angličtiny, ale tým, že som si dokončovala vlastne špecializačné štúdium, tak ma privolávali riešiť už rôzne také problémové situácie so žiakmi. Čiže som tam vykonávala už aj ako keby nekvalifikovaná pozíciu školskej psychologičky. No a tam som videla už, čo všetko vlastne ku svojej práci potrebujem, takže na tej materskej som začala trošku nad tým rozmýšľať a hľadať si informácie. A vlastne presne v tom roku 2019, kedy sa spustili, tuším, POP 2, tak bol zaplavený Facebook a všetky skupiny školských psychológov rôznymi takými veľmi metúcimi až takými elementárnymi otázkami k našej práci a ja som si povedala, že tak tieto otázky a všetky tieto informácie k našej práci by bolo fajn vlastne niekam zoskupiť do online priestoru, kde by k tomu teda všetci mali, čo to potrebujú, prístup. No a takto to vlastne celé začalo, že spolu s kolegynkou Rádkou, ktorá teda už bola v praxi dlhšie ako školská psychologička, tak sme sa rozhodli vytvoriť vlastne sekciu pre školských psychológov z počiatku, ale teraz sme to vlastne koncipovali už pre celé školské podporné týmy, lebo pracujeme v podstate veľmi s podobnými informáciami, materiálmi, organizáciami a publikáciami a tak ďalej. A práve pre tieto účely sme vlastne vytvorili sekciu pre školské podporné týmy. Takže takto tu vlastne začalo úplne tá prvá myšlienka, že urobme teda praktický web vlastne s užitočnými informáciami k našej práci, pretože aj toto chýbalo. Nevedeli sme, s akými preventívnymi programami môžeme pracovať, nevedeli sme legislatívne otázky, procesné štandardy sa akurát v tej dobe tvorili, takže veľký taký informačný chaos nastal, ale teraz je to už oveľa lepšie podľa mňa, takže verím tomu, že aj portál školskej psychológie k tomu trošku teda napomohol. No a ďalej sme vlastne potom chystali ďalšie tie podporné aktivity portálu, čiže od jednoduchých podporných skupín, podporiek, čo sme nazvali ako podporky, supervízne stretnutia, čo za mňa je neuveriteľná pomôcka k našej práci a robí to vlastne kolegynka Evka formou balintovských skupín. Takisto vlastne cieľom bolo spočiatku tvoriť také praktické články, jednak pre kolegov teda zo školských podporných tímov, školských psychológov, špeciálnych pedagógov, sociálnych pedagógov a všetkých odborných zamestnancov a pedagogických, ale aj osvetové. Čiže vlastne tvorí tam naozaj taký obsah, ktorý objasní vlastne, čo robíme ako školské podporné tímy vlastne na školách, pretože vieme, že nie na každej škole sú ešte úplne tak udomácnené a na Slovensku prijaté vlastne školské podporné týmy na každej škole, takže preto sme sa snažili robiť aj nejaké osvetové videjka, infografiky a vlastne aj tieto podcasty, vďaka čomu teda sa snažíme šíriť myšlienku a význam pôsobenia školských podporných týmov na školách. Takže toto bol taký za ten portál školskej psychológie. A potom sme mali teda nejaké ďalšie ciele. Jasné. No a teda ty spomínaš ciele, tak mňa teda ešte zaujíma, že ako sa darí vlastne možno naplňať tie ciele. Možno tam boli nejaké očakávania, takže čo sa možno podarilo alebo možno nepodarilo.
Môžem povedať, že sa zatiaľ podarilo všetko. Niekedy nestíhame úplne niektoré veci, ako by sme chceli, ale s nejakými tými časovými odstupmi sa nám vždy podarí nakoniec teda vydať nejaký ten užitočný obsah do éteru a vlastne môžu k nemu všetci prísť. Čiže darí sa nám teda pracovať naozaj na tých článkoch, videjkách, aj podcastoch, aj keď to sme za posledný rok trošku zanedbali, ale verím tomu, že opäť nabehneme. A ďalšie ciele vlastne boli v spojitosti viacej dať do povedomia vlastne, že celý portál školskej psychológie robíme pod občianskym združením OZ Inkluziv. A k tomuto nášmu občianskému združeniu, aby o nás teda vedeli, že kto sme, čo sme vytvorili vlastný web a tam sme urobili už prehľadný e-shop s webinármi, pretože ďalším veľkým cieľom bola vlastne vzdelávacia činnosť, ktorú považujem za neodmysliteľnú v našej práci. Takže preto aj webináre, ktoré vlastne organizujeme my, koncipujeme špecificky pre potreby vlastne školských podporných tímov, následne pedagógov, učiteľov, ktorí sú neodmysliteľnou súčasťou tiež práce školských podporných tímov, ktoré nám môžu veľmi pomôcť k zachyteniu rôznych problémových situácií žiakov, rodičov a celého školského prostredia. Čiže všetky tieto webináry koncipujeme práve pre potreby školského prostredia v témach duševného zdravia, inklúzie, multidisciplinárnej spolupráce a tiež vlastne prevencie rôznych sociálno-patologických javov na školách. Takže toto bola vlastne taký ďalší cieľ, ktorý sa nám vlastne tento rok podaril, čiže rok fungoval portál, rok funguje teda web OZ Inkluziv. A teraz sme vlastne získali akreditáciu na poskytovanie inovačného vzdelávania, čo bol ďalší významný krok. Až neverím, že sa nám to podarilo a som z toho úplne nadšená. Lebo vlastne mnohí si objednávali tie webináre aj ako viacero, hej. A vtedy sme si povedali, že OK, bol by fajn, keby teda kolegovia, kolegyne za to aj niečo teda mohli dostať. A tam je to vlastne super nastavené cez ten príplatok vlastne k platu za absolvovanie nejakých hodín vďaka tomu inovačnému vzdelávaniu. Takže z toho sa tak tešíme a teraz vlastne sme to dali do ponuky tiež. Jasné. Z toho sa tešíme asi viacerí ako aj psychológovia, odborní zamestnanci na školách. No a keď sme pri tom občianskom združení, no tak sú ešte nejaké ďalšie ciele tohto združenia Inkluziv? Jasné. Zabudla som ešte spomenúť vlastne, že sme vyvinuli na mieru šitú vlastne aplikáciu pre školské podporné tímy. A takisto ale aj učiteľia si tam nájdú vlastne veľmi praktické materiály, rôzne pracovné listy na témy duševného zdravia, pretože chýbal nám bezpečný vlastne taký diskusný priestor v online priestore, áno, lebo ako riešiť niektoré veci úplne na verejnosti podľa mňa nie je úplne vhodné. Takže prečo vlastne to neriešiť vlastne v nejakých takých užších online skupinách? Takže pre tieto účely sme práve urobili aj aplikáciu Spojku a nájdu tam teda kolegovia rôzne iné funkcionality. Vytvárame tam vlastne preventívne programy alebo súbor preventívnych aktivít na rôzne témy. Takisto teda Dušik sme nazvali tie pracovné listy na témy duševného zdravia. Lepšie nás nenapadlo. Potom vlastne budeme tam aktualizovať informácie k našej práci, čo treba vedieť, na čo netreba zabudnúť od legislatívy, metodických usmernení, nejakých konferencií, udalostí, ktoré sú pre nás dôležité. Potom ešte, aby som nezabudla, a taký aktuálny prehľad potom aj o tých vzdelávacích aktivitách, webinároch a tak ďalej. A budú tam vlastne kontakty na pomáhajúce profesie v jednotlivých regiónoch, takže tie ešte doplňame podľa toho, ako máme k nim vlastne prístup. Takže toto je taký cieľ a máme ešte nejaké ďalšie ciele. Nebudem asi všetko úplne prezrádzať ešte, lebo je to lepšie o tom informovať, keď už je to v takom lepšom štádiu už riešenia. Takže ale máme ešte zo pár cieľov máme a potom už by sme to tak radi udržiavali, aby to bol naozaj taký udržateľný projekt. Takže to záleží od viacerých faktorov samozrejme. No. Jasné. Ono to znie ako veľa práce pri tom všetkom, čo sa deje. No a myslím si, že na to treba aj dosť veľa takých ľudí a možno pomocníkov.
A ak nás možno počúva alebo sleduje niekto, kto by sa možno chcel zapojiť alebo nejako pomôcť, tak mne ešte napadá k tomu otázka, že teda ako sa môžu ľudia pripojiť možno k tebe, k nám a pomôcť s týmto projektom? No, ideálne by bolo, keby sa ozvali presne ako ty alebo ďalší, ktorí proste zdvihli telefón, zavolali, napísali mailík a spýtali sa, čo treba, lebo naozaj ako je to veľmi náročné časovo aj personálne tento projekt, lebo sme to tak trošku akože naozaj komplexne poňali, lebo mi to dáva zmysel robiť to vlastne aj pre ďalšie cieľové skupiny, učiteľov, rodičov, žiakov, riaditeľov, čo sme tam dali vlastne jednotlivé tie sekcie na portáli. Ale prosím, dáva mi to zmysel, takže jednoducho som si povedala, že aj s kolegyňami, že ideme do toho vo veľkom a jednoznačne sme veľmi uvítali naozaj každú pomocnú ruku. Čiže kdokoľvek sa nám ozve, či s kolegov zo školských podporných tímov, psychológovia, psychiatri, ktorých vlastne tiež už teraz pozývame k spolupráci, či už aby napísali nejaké praktické články o tom, ako môžeme vlastne spolupracovať. Jednoducho nejaká psychoedukácia o rôznych témach duševného zdravia. Môžu nám vlastne prísť lektorovať webináre, ktoré potrebujeme, hej, lebo toto je takisto dosť náročné na Slovensku nájsť ľudí, ktorí teda ešte majú nejakú časovú kapacitu a chuť o niečom hovoriť. Čiže lektorovať, publikačná činnosť, rôzne osvetové videjka, infografiky, aby proste bolo aj na Slovensku stále dostatok informácií o nás v tom online priestore, aby ľudia vedeli, kto sme, čo sme, nie sme strašiaci, ktorí sme prišli kontrolovať a vidieť do hlav vlastne ľuďom na školách, takže sme tam naozaj ako pomocníci. Potom môžu nám ozvať supervízori, hľadáme teraz aj na supervíznu činnosť vlastne kolegov, ktorí majú supervízne výcviky, pretože v niektorých regiónoch naozaj ťažko nájsť supervízorov pre školské podporné tímy, alebo pomôcť natáčať tieto kampane, čo sme vlastne teraz spustili v spolupráci s takými rodičovskými občianskymi združeniami rodín, detí so zdravotným znevýhodnením, čiže šíriť trošku tú myšlienku inklúzia toho, ako sa to vlastne dá teda na tej škole a naozaj, čo tí ľudia potrebujú, lebo ako počas tejto kampane, čo som s mamičkami natáčala vo Zvolenie, tak boli to ťažké príbehy a vieme asi, že nemajú to mnohí jednoduché, takže trošku im aspoň takto pomôcť s tou osvetou. No a potom máme ešte taký špeciálny projektík pre žiakov, čiže aj tam, keby vlastne niektoré kolegyňky, kolegovia chceli na školách zastrešiť tento projekt s názvom Influencery, kde sa snažíme vlastne vytvárať rôzne také videá pre mladých ľudí na TikToku, aby tam mali trošku aj taký ten užitočnejší obsah. Keď som to videla, čo tam všetko je, tak to na zaplakanie. No, ale snažíme sa teda aj takýmto spôsobom sa k nim trošku priblížiť a keď im to tam bude vyskakovať a občas si to pozrú, tak možno tiež ich to niektorých zaujme. A vlastne kolegynky na školách môžu vytvoriť nábor ľudí, ktorí by to chceli natáčať a následne na to dohliadnúť. Takže k tomu dáme potom informácie do popisu, dajme tomu alebo tak. Takže roboty jak na kostole, takže neváhajte sa nám ozvať, my sa určite budeme veľmi tešiť. Zatiaľ fungujeme na takej dobrovoľníckej báze, nie sú ešte úplne financie na všetko, ale takisto zháňať sponzorov a tak ďalej je vždy možnosť, takže pracujeme na tom. No a my sme ťa, Ľudská, v úvode ani nepredstavovali nejako viac, ale ja som spomenula, že si teda veľmi dôležitá osoba aj pre portál školskej psychológie. A možno tak na záver, keby si nám iba tak povedala, že aká je tá tvoja osobná profesná cesta v súčasnosti možno? No, v súčasnosti prichádza taký veľký pocit zadostiučinenia, pretože nastupujem ako školská psychologička na miestnu strednú školu v meste, kde bývam. Však si potom môžete vygoogliť. Ale prišiel konečne ten moment, že teda už po tých 5 rokoch materskej nastupujem teda 6 do práce a som veľmi rada, že som zostala teda v tejto profesii a že sa mi aj podarilo nájsť následne miesto. Takže nastupujem ako školská psychologička a teším sa na túto prácu, na túto misiu, ktorú tu budem mať a môžem vlastne zúročiť všetky tie
informácia, všetko to úsilie na tomto projekte, čo som do toho dala, a to bol presne vlastne na zo začiatku aj cieľ, aby sme nahrnuli a poskytli tieto užitočné informácie, ktoré následne aj ja potom budem môcť využiť vlastne vo svojej práci, keď nastúpim. Takže ja musím povedať, že hej, cítim sa o niečo pripravenejšia na túto pozíciu a som veľmi rada, že som si vytvorila okolo seba vlastne tým ľudí, na ktorých môžem kedykoľvek sa obrátiť s otázkami, a vlastne do toho pozývame aj všetkých, hej, aby napísali do poradne školskej psychológie s hocičím, čo potrebujú a tak ďalej. No a okrem vlastne ale tejto pozície školskej psychologičky som sa rozhodla si spraviť aj rôzne také iné kurzy a výcviky, lebo som pochopila, že webináre sú jedna vec, ale tie dlhodobé vlastne vzdelávačky sú ďalšia, takže tak som si doplnila vlastne trošku kompetencie o nejaké ďalšie techniky, napríklad bilaterálnej integrácie senzorickej. Vo inštitúte Virginie Satyrovej si robím ten dvojročný výcvik pre pomáhajúce profesie, coaching plus ohľadne vzťahové veci, lebo vnímam, že práve tie psychoterapeutické alebo tie terapeutické výcviky nám veľmi môžu vlastne pomôcť v práci. Takže toto je niečo, čo som cítila, že si potrebujem aj ja osobne a osobnostne nejako profesívne doplniť. Takže takto vyzerá trošku, že sa vzdelávam ešte popri tom všetkom, takže... No určite ti aj v mene ostatných školských psychológov prajeme veľmi veľa úspechu a takej sily do tej práce teraz školskej psychologičky. No a na záver teda, Ľudka, veľmi pekne ďakujeme nielen za rozhovor a zhrnutie toho pôsobenia portálu školskej psychológie, ale aj za tvoju ochotu, nadšenie a čas, ktorý tomu venuješ, pretože nám všetkým veľmi, veľmi pomáhaš. Takže veľmi pekne ti ďakujeme za to. Ďakujem, Adi, veľmi krásne, ale ja mám ešte otázku záverečnú predsa len na teba, že čo teba zaujalo vlastne na tom portáli, ako ho ty vnímaš a prečo si sa rozhodla vlastne aj prihlásiť, že nám trošku vypomôžeš s nejakými vecami a tak. No, tak ja teda pracujem ako školská psychologička, teraz začínam 3. rok. No a tak ako si aj ty spomínala ten začiatok, tak možno my sme začínali ja asi o rok neskôr ako portál. No a presne to boli tie začiatky, kedy som hľadala, potrebovala som pomoc, tak som pozerala všade možne. No a keď som narazila na portál školskej psychológie, tak si hovorím, že chvála Bohu, taká som bola rada. No a dlho som z neho čerpala, až som si teda potom neskôr povedala, že by som veľmi rada pomohla nejako a preto som sa teda ozvala. Takže ja aj týmto smerom nejak povzbudzujem ostatných, že keď niekto by chcel pomôcť, tak sa vám niečo nájde, lebo je to vlastne predsa len super pocit, že už niečo som si nazbierala, tak to ďalej posunúť. Presne tak, ale my tak podporujeme presne aj tých začínajúcich, že netreba sa báť, akože tam vlastne máme nastavenú tú publikačnú činnosť aj tak, že píšete, môžete napísať aj blogy alebo jednoducho skúsenosti, hej, príklady dobrej praxe. Čiže nemusia sa nám báť ozvať žiadni teda kolegovia, kolegynky, lebo je to naozaj nastavené tak, že každý si tam nájde vlastne, čo potrebuje. Super, ja ti veľmi pekne ďakujem, že sme zvládli tento náš prvý podcastík a verím a teším sa na ďalšie spolupráce. Aj ja.